Ahojte, zdravím vás pri dnešnom videu. Toto video bude skôr ako sa dostať na nejaké miesto, na ktoré sa ma už vypýtujú viacerí. Ako som sa tam dostala. Tak dneska o tom natočím video, ale bude trošku kratšie ako tie ostatné. Prvou vecou je, stlačíme si toto nastavenie, to koliečko. A tu máme také ičko na boku kredit, tak na to klikneme. Samozrejme, dlhšie sa to načítava, ale nedávno som tam bola, čiže to bude trošku kratšie. Základná vec. Tadeto sa tam nemôžeme dostať týmto vchodom, keby. Takže musíme ísť naspäť a vletieť priamo do vody. Nič nás to nezastaví, nebojte sa. A už len vletíme hore a mala by tu byť hmla. A je tu hmla. A ako vždy, začne mi to sekať. Neviem ako vám. Tak, to je všetko. Ak ste nepochopili, tak ja už fakt neviem, pozrite si ho znova napríklad. A ak sa vám páčilo, tak like, koment a ďakujem, že ste si ho pozerali. Ahojte.